To je pohoda, že? Vítajte pri ďalšom videu z dielne Toyota TV a ste na mieste, kde sa dozviete, ako vyťažiť zo svojej Toyoty čo najviac. V každom videu sa vám snažíme priniesť informácie o nových technológiách, ktoré keď budete používať, uľahčíte si život a ešte aj ušetríte nejaké peniaze. Toto je Dejvo, testuje auta v autogratise a vo svete 4 kolies sa vraj vyzná. Vraj? No a toto je DD, tá na Toyote jazdí už niekoľko rokov a mnohé technológie, o ktorých sme sa už v minulých epizódach rozprávali, využíva aj na svojej Jarke, alebo teda Jariske Crosske. Počuj, Dejvo, ty si dnes nejaký strnulý, čo je s tebou? No už DD, dnes to bude o technológii, ktorú, pevne verím, nikdy nevyužiješ. A ani vy za obrazovkami. Aha. Vedeli ste, že za minulý rok prišlo na slovenských cestách o život 262 ľudí a že ďalších 814 sa zranilo? No a presne v týchto situáciách, kedy na cestách nastávajú život ohrozujúce kolízie, ide doslova o sekundy. Je to tak, je to náročná téma a my sme tu dnes preto, aby sme vám vysvetlili, že práve v týchto sekundách vám vaša Toyota vie zachrániť život. Táto technológia sa volá eCall a ide o službu, ktorá zavolá záchranku vtedy, keď vy nemôžete. Predstavte si situáciu. Máte autonehodu, takú z tých vážnejších, aktivujú sa vám aj airbagy. Airbagy dôležité? Presne tak. Lebo vtedy sa spúšťa systém eCall. Auto má pre túto službu vlastnú SIM kartu. Samo vytočí 112, odošle identifikačné číslo auta, presnú pozíciu, smer jazdy, počet cestujúcich a... No čo? Je to napínavé. A spojí vás s operátorom alebo operátorkou záchranného systému. Ak ste v stave odpovedať, nadiktujete ďalšie detaily ohľadom nehody a operátor vysiela záchranné zložky. Ak neodpovedáte, vysiela ich tiež. Táto služba je veľmi dôležitá, hlavne na miestach krátko po nehode, kde vás len tak hocikto nenájde. Napríklad na menej frekventovaných cestách. No a nápomocný je aj preto, lebo keď má človek nehodu, často je dezorientovaný a nevie, kde je ani čo má robiť. Keď systém eCall vytočí za vás záchranné zložky, šetrí vaše sekundy a niekedy až desiatky minút, ako napríklad na cestách, kde za deň prejdú 3 auta. Ako si hovorila ty? A vieš čo? Ja mám k tomu aj čísla. Podľa odhadov dokáže eCall systém skrátiť odozvu až o 40% v meste a o 50% mimo mesta. OK, to by sme mali. Poďme na otázky a odpovede. A môžem ja klásť tie otázky? Poď. Dokáže eCall zachrániť život? Áno. Môžem eCall použiť aj sama, alebo mi musia streliť airbagy? Môžeš, a v aute máš na to separátny gombík. Výhoda oproti telefonovaniu cez mobil je, že automaticky operátor dostáva informácie o presnej polohe auta. No a eCall môžeš použiť aj vtedy, keď nemáš nehodu sama, ale si jej svedok a chceš pomôcť. Wow. Hovoril si, že eCall má vlastnú SIM kartu a dokáže odosielať údaje o polohe. Nemôže sa stať, že ma môže niekto cez deň sledovať? Nemôže. eCall je navrhnutý tak, že neodosiela polohu stále, iba vtedy, keď ho vyvoláš. No a má špeciálnu ochranu, aby sa nedal sledovať. Tak dobre. Posledná otázka. Vieme, že moja Jarka má eCall, ale koľko stojí? No, systém eCall je dostupný v každej Toyote, ktorú si aktuálne vieš kúpiť. A úplne zadarmo. Wow, zase som sa niečo dobré a nové naučila. Ak aj vy, tak nezabudnite hodiť odber. A samozrejme praktické informácie, trošku zábavy, to vás bude čakať aj na budúce. Tak sa vidíme. Jaj, toto leto je skvelé.